Takže čau ľudia! Ideme tu točiť nejakú takúto hru. Ja neviem, asi máme klikať. Najprv na decka. No. Nemyslíš si, že by sme mali natočiť, že také video, že pre ľudí, že Pre ľudí, že... že ako natáčame, hráme rôzne hry. No, mohli by sme. Napríklad ako túto, pretože toto neviem, čo je. Nejaké deti. Ktoré tu lítajú. Tak poďme hrať. No. A vy si to užívajte. Ja mám 21 rokov. Čo? Som furt decko a som dospelá. To čo je akože? Ja mám 20. Ja 30. To podľa toho, jak chodíš. Ja sa zväčšujem. Jakže zväčšuješ? Pane Bože, ja nechcem byť starý dedo. Jak je to cez ten farebný toto? Počkaj. Počkaj, idem prvá. Ja už idem prvá. Prečo som sakra chlapec? Reálne to čo? Ja som sa rebitla radšej, ja nechcem byť chlapec. Reálne. Ja nebudem chlapec. Ja mám 40 rokov, 44, teda 45, 46, 47. Idem hore. Ľudia, zoberte si určite nejaké čipsy na video, ako mám ja teraz. No. Dobrú chuť. Bík. A ja utekám hore. Reálne ja nechcem byť chlapec. Pane Bože, zase som ten chlapec. Ja nechcem byť chlapec. Pane Bože. Ja nechcem byť chlapec. A ja som chlapec, Tereska. Čo koukali? Ja nechcem byť chlapec. No všetci sú chlapci, Tereska. Dobrá, ale ja nechcem byť. Aha, pozri. Ja mám 100 rokov? Čo? Ja mám 100 rokov reálne. 100 niečo. Ale nepočujem ťa. Teraz. No. Reálne musím vyliesť tieto sprosté. Guličky. Ja mám 170 pár rokov. Pixel! 3, 2, 1. Padla. Nice. $200? Už aj ja. 208. Čau. Čau. Nedrgaj ma. Zabijem sa. Hopla, hopla, hop. Padla som.
Čauko. Ja Bye. som viac a viac pomalšia. Ľudia, napíšte mi dole do komentárov, teda napíšte Tereske dole do komentárov, Áno. čo si myslíte o tejto hre. Či by ste si ju aj vy zahrali. Mimochodom, dole v popisku máte jej meno. Hry. Akože tejto hry, No. okej. Ľudia, určite si ju zahrali. Ja mám 300 rokov. Ja mám 300 rokov. To aj ja už budem mať. Pobehám. Ja už budem mať 400. 400. Čo tu spievaš? Pane Bože. Moje... Vieš čo, áno? Ja mám 500 rokov. Ja mám 310. A po 3010. Budem hovoriť, napíšte mi dole do komentárov. Ale môžete aj mne. Môžete mne napísať do daj do popisku moje meno. No, ale však tam bude hra. Áno, ale môžeš tam dať aj dve veci. Čo povedím? Volám sa na TikToku Melik. Melo i či Melo i. Som tam odfotená s čertom, ale Čo? to mám ešte z vystúpenia, keď som sa tam fotila. Takže určite pozerajte môj kanál a môžete mi aj napísať dole do komentáru niečo. Ale prečo mám 600 rokov? 600. Reálne ty chodíš do školy. Ja som už starý dedo. Dáš. 626 rokov. Prečo to musí byť tak mega ťažké? Ty robíš to červené? Nie, ja idem akurát na to zelené teraz. Ale aj to zelené je dosť ťažké. No veď hovorím, že je to ťažké. Ja napíšte. Ja už mám 398 rokov. Pane Bože, ja mám 700. A ja som sa zmenila na detka, jak ty. No čus. Mám 400 rokov. Nice.
414. Ja idem robiť to medium. To je ktoré? To žlté. Kde je žlté? Však vedľa toho zeleného. To je mega ťažké. Však keď je to medium, tak čo sa čuduješ? Tak ale medium a hard, ktoré je ťažšie? Hard! No, tak. Dobre, ale to je jedno, ale tak keď je to medium, tak to je už skoro... To je, že skoro už najťažšie. Ja však skoro. Tak to hľadím. Ja by som sprala. Ja už budem mať 500 rokov. Ja som stará hniloba. Pane Bože, ja mám 800 a kúka, jak vyzerám. Ja som na tom hard. Veď ja som na tom hard. No, ale ja som ťa tam nevidela. Ja som na tom medium. Poď tam pri ten... Čau. Kúka, jak vypadám. Pane Bože. Máš jak 18-ročný. No však. Biznismen. 18-ročný to je super. A máš 800 rokov, tak asi location. Vyzeráš dobre. Poď. Reálne ja vypadám jak nejaký biznismen. Ja idem na ten hard. Ja som teda už ten žltý. Teraz mám už 582 rokov. Pani... Prečo furt musím padnúť? Prečo? Ten zelený ukazuje, že... Ja idem na ten easy. Ja neviem, či sa nejdem rebirtnúť. 3, 2, je... Ľudia, dávajte odbery lajky, aby som sa rebirtla. Koľko ich tu je? OK, tak ja sa rebirtujem. Bam. Som malé decko. Koľko máš rokov? 0. Ja mám 648. 9, 12. 660. Malé decko je čipsy. Tebe dovolia jesť čipsy. No. Keď si decko. Ja chodím do školky. Mám pasikové tričko. Také rifle, alebo čo to je, nevím. A vlasy dohora. Stoj, vidím ťa. Čau. Sice by ťa mal ísť do easy, ale ja som frajer, takže pôjdem do... Idem na easy. Ja budem mať 800. Super. Malé decko je chore. Mám 780. No, vidím. Už chodím do školy, akože. Tak by som zvládol aj ten medium, takže idem na medium.
naozaj, dobre som. Ľudia, akože... Ja neviem, či si nekúpiť toto za 9 Robuxov, ale radšej ne. Reálne tak, ja takáto nechcem byť. Ja takáto nechcem byť. Takáto 1000-ročná. Koľko máš rokov? Iba 200 niečo. Ja mám 840. Mm. Som mladica. Vyzerám tak. Ako mladicka. Ale však sa rybytní, nie? Nie. Ale potom ti to bude viac pridávať. Nevadí. A budeš starý dedo. Ľudia, akože ja som sa rebitla. Čo? Kde si? Aha. No ľudia, ja som sa rebitla ešte 4-krát, lebo tých lajkov tu bolo akože dosť. Chicken Dragon. Special. Ľudia, tak Etersky do komentárov potom. A jaká hra sa vám najviac páčila z týchto hier, čo teraz hráme? Čo? Však to je iba jedna hra. Teda, že čo budeme hrať teraz akurát, takže tak. No. Ľudia, ale momentálne toto video je u konca, lebo musím ešte ďalšie video natočiť, takže toto video je u konca a ja s vami lúčim a čau.